Že je konec roka, problém odstranený na ovce. A pretože je konec roka, kde to mám? Dúfam, že mi to manželka neskryla. Tuto je. Ale ticho, dobre? Konec roka chcem vám podzikovať, že mi prispívate na Hero Hero. Na Hero Hero mi prispívate. A mám dosť korunek na môj obľúbený nápoj. Moment. Tak si pripijeme. Moment, nemá to kto točiť, musím ja, takže moment. Nalejeme. Moment. Trochu sa mi trasú ruky, ale nevadí. Tak, konec roka. Tak, ďakujem ešte raz za Hero Hero, Zero a nech sa všetkým darí a miejte si krásne. Zdraví vás Koldyho manželka. Ahojce.